začneme. Ľudia, ak sa vám tieto videjka budú páčiť, sa snažíme do dvere 50 a čo najväčší rekord. Vlastne aj... Srandujem vážne, že som na ten rekord, takže ja neprehľadávam teraz ľudia. Hore môžete sa pozrieť, že mám 1118 coinov. Už som to strašne dlho zbieral, lebo som to dlho hral. Klope. Zatiaľ sme prvokovia, zatiaľ to máme za rekordný čas. Super, našli sme to. Toto nebo je prehľadávanie. My si zastavíme stopke video. Ľudia, už sme to našli, spúšťame stopky a máme rekord 2.8.40. Veľmi som spokojný a ideme ďalej. Takže a máme rekord do dvere, zdá sa mi tak 20 dať rekord 4.15, či sa mi to podarí. Som zvedavý, ak sa mi to podarí, tak som najlepší rekorder sveta. Na mňa skočil pán, škoda, že som to netrzabé. Ale máme super rekordný čas. Zatiaľ môžete vidieť, snažím sa ten rekord nejak prekonať ako. Nechceli ste to odo mňa. Dvere 21, snad to dáme. Dvere 22, 49, super, rekord zapísaný. Zapíme do dvere 40, čo ukážeme za rekord 3, nie. Ešte sa sme to prehľadali. Čo máme zrazu? Hľadaním sa to máme zdržovať. Ale my to nepočítame ako stopky. Čiže keď bude tam 5, tak zhruba 5 áno, tak sľubujeme, že aspoň ten rekord chcem dať. Počujete, zvoním telefón, to sa radšej z toho traví. No a my dneska prejdeme aspoň po dvere 50, najväčší rekord sveta. Ako
na konci vám napíše čas, aký to je vlastne. Asi to po 2:40 si dáme tak 5 minút. Dali sme to do 2:35, som sa pomýlil trošku, hej. A už je kľúč. No a dali sme to rekord. Najväčší rekord sveta sa bude počítať ako za 10 minút do 2:50. Naháňačka to úplne není, lebo musia byť oči. Si dáme na budúce a rekord máme 6:28, môžeme to stopnúť. Ak sa vám videjko páčilo, a ja to idem práve zaznamovať, 6:30:55 som zdivenačný. A ja sa s tebou lúčim, ahoj.